Kosovo. Najmladšia krajina v Európe má práve 10 rokov. 10 rokov teda uplynulo od vyhlásenia nezávislosti na Srbsku. Prečo Slovensko stále ani po takomto dlhom čase Kosovo nechce uznať a je medzi poslednými 5 krajinami Európskej únie, ktoré tak stále neurobili? Ako sa krajina zmenila od krvavej vojny a bombardovania? Ako sa vyriešili, alebo aspoň riešia, kedysi nezmieriteľné spory? Má Kosovo po tom všetkom dnes vôbec čo oslavovať? Od vojny v 1999 až po vyhlásenie nezávislosti bol v nepokojnej krajine viac ako 40 krát. A práve preto sa my dnes tu štúdiu pobavíme s reportérom Týždňa aj denníka N, známym slovenským fotoreportérom Andrejom Bánom. Andrej, dobrý deň, vítaj u nás. Áno, dobrý deň. Veľmi pekne ti ďakujeme. Čiže všetko, čo som povedal, je pravda zatiaľ, áno? Áno, je to všetko pravda dobre, zatiaľ. Dobre, tak poďme rovno k tomu, pretože nespomenul som ešte aj to, že tu k nám do štúdia prichádzaš priamo z cesty, z Kosova. Áno, včera som s kolegami cestoval 14 hodín. Z Kosova na Slovensko sme sa vrátili v noci a všetkým, ktorí by chceli uvažovať o prípadnom referende o vystúpení tejto krajiny z Európskej únie, tak sme sa s mojimi českými kolegami, ktorí takisto tam majú politikov typu Okamura, vlastne rozprávali o tom, že každý, kto chce takéto referendum, tak by si mal zažiť zážitok z hraníc, lebo keď sme sa vracali z Kosova do Srbska, čo teda podľa Srbov nie sú hranice, ale administratívna línia, tak sme tam strávili 2 hodiny. A potom zo Srbska do Maďarska, to bola nedeľa podvečer, sme takisto strávili prakticky 2 hodiny. Čiže len také 2-3 hodinky si ako keby postáť na hranici. Tak toto vyzerá, ak krajina nie je začlenená v rôznych štruktúrach. Veľmi odporúčal každému v tejto krajine, kto si nevie oceniť, že kde sme dnes. Dobre, podstatné je to, že si bol do Kosova, no uzavrieť príbeh, to je veľmi, veľmi predčasné povedať. Skrátka, bol si tam, pretože je 10 rokov od vtedy. Čo si tam bol tiež, keď krajina vyhlasovala samostatne nezávislosť jednostranne na Srbsku? No, tak najskôr tak obecne, Andrej, aké boli oslavy? Je tam vôbec čo oslavovať? No, Kosovo je dnes, je to čisto môj subjektívny pocit, ale ten sa opiera o to, že to naozaj porovnávam s desiatkami ciest za tých uplynulých 20 rokov. Kosovo je dnes pomerne v silnej takej depresii ako krajina, ako ľudia. Mm-hmm. Nedá sa porovnať atmosféra v uliciach, či už Prištiny, Skender, aj Prizrenu a iných miest, kde som bol teraz, počas tohto víkendu, keď bolo 10. výročie vyhlásenia nezávislosti, s tým, keď bola skutočne vyhlásená v roku 2008, to bol 17. február. Nezávislosť, no vtedy to bolo nadšenie ľudí, davov. Dnes to bola taká, ako prišla tam nejaká speváčka, proste Rita Ora, ktorá môžu ju počúvať aj naši poslucháči z nášho rádia. Ktorá bola najväčšou hviezdou. Čiže to je domáca, teda. No, Kosovčanka, hej? To je Kosovčanka. Ja ani neviem, kto to je. V podstate priznám sa, že všetci mi vraveli, že to je nejaká známa speváčka, ktorá má na Facebooku, alebo kde, neviem koľko, alebo na YouTube milióny ľudí. No, nič menej vypovedá to o tom, že neboli tam prakticky žiadny významný zahraniční svetoví politici. Bol tam jeden americký kongresman, pokiaľ viem, a bol tam bývalý chorvátsky prezident Stipe Mesič. Zo Srbska asi neposlali oficiálne nikto, nikoho. Ale ani zo zahraničia, z tých krajín, ktoré uznávajú a uznali Kosovo, tak nebola to taká udalosť, že áno, sme hrdí na to, že 10 rokov funguje táto krajina, pretože o tom asi budeme spolu hovoriť teraz. Tá krajina má obrovské vnútorné rozpory, problémy. Nič menej, vysvetliť nezávislosť Kosova bez vysvetlenia kontextu vojen pri tom, keď sa v 90. rokoch rozpadala bývalá Jugoslávia, sa nedá. Čiže tu niekde by som teda navrhoval... No, tak ja by som rovno tú otázku takto položil. No. V čom je teda to Kosovo dnes iné ako to Kosovo, ktoré poznáme z konca 90. rokov, nehovoriac o nejakom odčlenení sa v 2008, ale v prvom rade asi tým 99. No, začníme. Kosovo je územie, kde sa stretávajú dve náboženstva, kresťanstvo a islám, a je to otázka nie jedného storočia, ale viacerých stáročí. A tak ako na Slovensku považujem za nezmyselné sa vracať do minulosti v tom zmysle, či tu boli prví Maďari etnicky alebo prví Slovania v 9. 8. storočí. Možno nejaké ešte starých Slovákov si zabudol, ale venujme sa téme. Tak isto v Kosove nepovažujem za úplne dôležité, relevantné sa vracať, že kto má na to územie väčší nárok. Jednoznačne majú na to územie spoločne nárok aj Albánci, aj Srbi. To je jednoznačné. Okay. Stretávajú sa tam dve náboženstva, kresťanstvo a islám, a dva národy, ktoré v minulosti si urobili toľko zlého, len keď ostaneme v 20. storočí, tak 4-krát sa zmenili mocenské pomery, z toho 2-krát mali ako keby navrch Albánci a 2-krát Srbi.
A vždy tie mocenské pomery, tie zmeny mocenských pomerov striedalo alebo vlastne sprevádzalo vraždenie tých druhých. O tomto veľmi presvedčivo píšu historici, či už je to britský historik Noel Malcolm alebo novinár britského týždenníka Economist Tim Judah, ktorý Kosovo dôverne, tak ako ja, samozrejme poznajú. Pripomeň teda, čo vlastne sa tam udialo toho 99-199, aby to začalo smerovať až k jednostrannému vyhláseniu nezávislosti 2008. Jasné. Jednu, dve vety, ktoré spomeniem ešte predtým. V 74. bola komunistická Jugoslávia. My, čo sme starší, tak si pamätáme, že sa jazdilo ešte do Jugoslávie na dovolenky. A tam bol komunistický vodca Josip Broz Tito, tak, ktorý v roku 1974 udelil Kosovu spoločne s Vojvodinou v rámci Jugoslávie, v rámci Srbska autonómiu. A to Kosovo bolo vo všetkom, malo atribúty, vlastnosti, charakteristiky republik, tak ako bolo Chorvátsko, Slovinsko, tie jednotlivé zväzové republiky, okrem názvu. Stále to bolo autonómna oblasť Srbska, Srbsko, ale malo vlastný parlament a tak ďalej. Po smrti Josipa Broza Tita v roku 80 prišiel k moci Miloševič a ten postupne začal uplatňovať politiku, ktorá vyústila až v to, že v roku 88 odobral Kosovu autonómiu. V čase, kedy už 80% populácie Kosova tvorili Albánci. Uh-huh. Albánci, 1,5 milióna z tých, približne 1,8 milióna sú vlastne Albánci. A iste, že dochádzalo v Kosove k tomu, že tí početne dominantní Albánci začali skupovať nejaké srbské pozemky, Srbi sa vysťahovávali. Celá história 20. storočia v Kosove je o tom, že Srbi sa snažili zvrátiť nepriaznivý demografický vývoj tým, že osídlovali srbskí osadníci územia v Kosove. Mm-hmm. V Kosove v 1389 roku, to je veľmi dôležitý dátum, len tento jeden dátum spomeniem, bola známa bitka pri Kosovom poli, kedy sa stretli vojska cára Lazara, čo vlastne boli srbské vojska, a sultana Murata, a od tejto bitky odvodzujú vlastne Srby aj začiatky svojej štátnosti. Isteže, je to pravda. Zároveň už v tom čase žili v Kosove Albánci. No a čo sa stalo v roku 98, tak tá Miloševičová genocídna politika vyvrcholila už rok pred náletmi na to v tom, že vlastne srbské vojenské, polovojenské a policajné jednotky, ktoré Miloševič poslal do Kosova, začali uplatňovať podobnú stratégiu, podobnú politiku, podobné etnické čistky, aké 5 rokov predtým sa diali na území Bosny. Uh-huh. To znamená, vyháňali Albáncov, ale nie len tých, ktorí založili militantnú kosovskú oslobodzovaciu armádu. UČK. Vznikla UČK v prvej polovici 90. rokov, čo by som chápal, so všetkou zodpovednosťou by som chápal, keby tých ľudí, ktorí napadali srbské policajné stanice, postavili pred súd, aby ho odsúdili. A čo sa stalo teda? Ale oni poslali vrtuľníky, tanky a vojenské, aj polovojenské jednotky proti jednotlivým dedinám a už pred vojnou, jeden rok pred náletmi v roku 99, udávali medzinárodné organizácie, že 250 000 Albáncov bolo utečených v lesoch. Čiže smerovalo to ku jednému obrovskému konfliktu, ku zopakovaniu sa toho, čo sa dialo v Bosne v roku 93 až 95. No a preto sa vlastne rozhodli Spojené štáty a Veľká Británia sa vlastne rozhodli podniknúť nálety na ciele v Jugoslávii, čo je dodnes predmetom samozrejme vášnivých diskusí. No, to je to, čo aj vtedajšia prvá Dzurindová vláda. Áno. Dodnes ju mnohí kritizujú, že tie prelety ponad naše územie dovolili. No, čiže prišlo bombardovanie, no, tým sa tá situácia nejak upokojila, ale zároveň pribudli ďalší mŕtvi, ďalší zranení, alebo čo sa tam dialo potom? Tých 78 dní náletov, ktoré boli od marca do júna roku 99, spôsobili to, že celkovo mala vojna viac ako 13 000 obetí doteraz. Ešte stále asi 2 000 ľudí nezvestných. Z tých 13 000 je približne 10 000 Albáncov a približne 3 000 sú to etnickí Srbi. Mhm. Keď sa Albánci vracali domov, lebo vojska Slobodana Miloševiča sa v júni 99 z Kosova sťahovali, tak zase vyháňali z pomsty svojich srbských susedov. Čiže zároveň s návratom Albáncov, lebo každý druhý Albánec, 800 000 kosovských Albáncov, vtedy v roku 99 bolo vyhnaných zo svojich domov. Každý druhý človek bol vyhnaný. Každý tretí dom v Kosove bol vypálený. Takže tí, keď sa vracali domov, tak zároveň som videl aj sám na vlastné oči, ako vyháňali svojich srbských susedov,
lebo ich podozrievali, že boli účastní na tých etnických čistkách. Mm-hmm. Čiže z tých približne 250-300 tisíc etnických Srbov, čo žili v Kosove, ich asi 150 až 200 tisíc ušlo. Dnes nie sú presné odhady, alebo presné údaje k dispozícii. Odhaduje sa, že ostalo v Kosove okolo 120 tisíc Srbov. Mm-hmm. No a každému, kto dnes hovorí aj na Slovensku, že Kosovo malo ostať súčasťou Srbska, tak odpoviem len jednu vec. Ľudia, ktorí každá rodina v Kosove prakticky má nejakého zavraždeného svojho člena. Ako som spomínal, každý druhý človek, keby z 5 miliónovej populácie ľudí na Slovensku 2,5 milióna bolo vyhnaných nejakou vojenskou mocnosťou na území Slovenska, tak či by sme tým ľuďom vedeli dnes povedať, že ostaňte žiť spoločne, keby sme my toto isté, skúsme si ten zrkadlový obraz predstaviť vzťahy medzi Slovákmi a Maďarmi. Lebo to neuznanie Kosova zo strany Slovenska, som o tom hlboko presvedčený, nie je motivované našim úprimným záujmom o Kosovo. Sa to práve chcel opýtať, ale, že čím to teda je, že Slovensko, keď v 2008 prišlo k jednostrannému vyhláseniu nezávislosti, čo je na druhej strane ale veľmi, veľmi kontroverzné s medzinárodným právom, lebo dohoda by mala byť, ale dobre, vyhlásili nezávislosť, čím to je, že Slovensko ako jediná z piatich krajín Európskej únie odmietla a dodnes odmieta uznať túto krajinu oficiálne ako oficiálny 28 štát. Krajín, 5 krajín vrátane Slovenska neuznalo Kosovo. Áno. A spoločne s nami sú to krajiny ako Španielsko, Rumunsko, Grécko, Cyprus. Všetko sú to krajiny, ktoré majú na svojom území národnostné menšiny. Španieli, však dnes je tá veľká téma Kataláncov alebo Baskov, bola donedávna samozrejme. Čiže sú to obavy o vlastné územnoprávne členenie? Presne toto je za tým. A presne toto je za tým vlastne až taký panický strach našich politikov, že keby sme uznali Kosovo, tak by sme tým ako keby povzbudili vlastných Maďarov, čo podľa mňa... Toto je ešte dnes téma, myslíš si skutočne? Ja myslím, že je to téma a je to neartikulovaná téma, lebo o tom sa nehovorí takto. A v minulosti, keď som sa pýtal, že tak medzi Prištinou a Belehradom je už dialog na úrovni premiérov. V minulosti bol častejší, dnes je menej častý, ale tie dve krajiny, respektíve Kosovo a Srbsko začínajú viesť intenzívny dialog a na Slovensko jazdili viacerí analytici, politici, diplomati, novinári z Kosova, ktorých tu na Slovensko pozýval Milan Nič, analytik, ktorý dneska žije v zahraničí. A niektorí z týchto ľudí sa stretli predtým, než išli oficiálne na ministerstvo zahraničia, sme sa stretli spoločne a sa ma pýtali, že Andrej, čo máme ešte spraviť my v Kosove preto, aby nás Slovensko uznalo? Ja im hovorím, že to nie je vo vašich rukách. Vy síce môžete zaznamenať veľký pokrok vo vašich rokovaniach so Srbskom, ale tá kľúčová odpoveď leží na Slovensku a nie je to otázka Kosova, Srbska, ale je to otázka Maďarov na Slovensku. No, pričom len chcem jednu vec k tomu zdôrazniť, že na Slovensku nevznikla žiadna maďarská oslobodzovacia armáda, gerilová armáda, ktorá by útočila na slovenské policajné stanice. Nevládol tu žiadny autokratický, autoritatívny diktátor typu Miloševiča na Slovensku, ktorý by zase posielal polovojenské jednotky do Dunajskej Stredy alebo do Komárna. Čiže absolútne neobstojí akákoľvek paralela, ale ani s Krymom. Často sa dnes objavuje na Slovensku. No dobre, bude teda slovenská diplomácia alebo akákoľvek slovenská vláda čakať teda až na moment, kedy samotný Belehrad uzná teda Prištinu, čiže Srbsko uzná nezávislosť Kosova a vtedy sa pripojí povedzme Slovensko, Španielsko a tieto krajiny? Ja si myslím, že áno, že skôr to nebude. A je to až toto, hej, tento moment. Áno, áno, že my až po Srboch uznáme Kosovo. A ako to vyzerá teda, ak dnes konštatuješ, aj keď treba povedať, že nedávno otriasla Európou správa o tom, že v Kosove bol zavraždený prominentný politik srbskej menšiny Oliver Ivanovič. Uh-huh. To znamená, že na jednej strane hovorí, že už nejaký dialog tam je, na druhej strane stále politické vraždy? No, k tomu Oliverovi Ivanovičovi. Kosovo je na severe rozdelené riekou Ibar. Na sever od tejto rieky žije prevažne, takmer bezvýhradne srbské etnikum. Uh-huh. Na juh od rieky Ibar. To je zhruba tých 150 tisíc ľudí, alebo? Nie, vysvetlím. Ale ono je to celé komplikovanejšie ešte tým, že väčšina z tých 120 tisíc Srbov, ktorí ostali dnes v Kosove, nežije na kompaktnom, etnicky homogénnom severe, nad tou, na sever od toho Ibaru, ale v enklávach. To znamená, že približne 70 tisíc alebo 80 tisíc Srbov žije v enklávach na juhu medzi Albáncami. Ale ten srbský sever Kosova je neuralgický bod preto, lebo Belehrad podľa mňa oprávnene
chce, aby nebol iba jeden bezvýhradný víťaz, to znamená Kosovská republika, ktorá získala všetko, okay, a druhý len bezvýhradne porazený, to znamená dnešné Srbsko. Že prišli o všetko, čo Kosovčania povedali, že chcú. Od toho vyhlásenia nezávislosti, čo už je 10 rokov, sa usiluje Belehrad spoločne s miestnymi Srbmi o nejakú formu kompenzácie výmeny území, čo sa dnes objavilo práve v týchto dňoch, mal údajne kosovský prezident Hašim Tači nejaké stretnutia so svojimi kolegami na Balkáne v tom zmysle, že sa uvažuje o nejakej forme výmeny území, čo je ale veľmi, veľmi citlivá téma zmeny hraníc na Balkáne, pretože zase na juhu Srbska, v samotnom Srbsku je tzv. Údolie, Medvede, Bujanovac a Preševo, kde žijú Albánci. A vraj sa objavili nejaké úvahy o tom, že tieto albánske územia v Srbsku by sa stali súčasťou Kosova a zase sever Kosova by sa stal súčasťou Srbska. No a to je asi komplikované teda? Je to komplikované, ale ten Oliver Ivanovič, ktorého som mimochodom z minulosti dobre poznal, bol umiernený srbský politik, ktorý prekážal nie Albáncom v Kosove, ale miestnym mafiánskym štruktúram na severe Kosova, lebo je to tzv. Šedá zóna, kde sa strácali rôzne dotácie z Belehradu, dane sa neplatili, clá sa neplatili. Čiže dokonca skôr nejaký vnútropolitický boj tej srbskej menšiny? Vnútrosrbská, je to vnútrosrbský spor a tento sever Kosova, ja som tam zažil napríklad takú vec, že keď tam horeli hraničné priechody a boli tam nasadení americkí vojaci NATO, tak som, aby som tým samotným Američanom ukázal, že to nemajú pod kontrolou, tak som prišiel autom z juhu k hraničnému priechodu, teda z územia Kosova. Potom som zacúval 200 metrov, odbočil do lesov a hájov a kríkov, prešiel ilegálne do Srbska cez územie. Myslíš na hranici, ktorú si na druhej strane strážili vojaci a ešte tam boli aj... A o hodinu som sa vrátil k tomu istému americkému vojakovi už zo Srbska, ten sa vlastne pozeral, kde ste sa tu nabrali, a že choďte cez les, tam nemáte nič, tam môže prejsť kamión plný drog, teoreticky, alebo zbraní, nemáte o tom žiadnu kontrolu. OK, ale to hovoríš o tých obdobiach toho... To bolo v roku 2010-2011. OK, no dobre, tak to skúsme ukončiť týmto, že akokoľvek tam tie vnútorné spory medzi Kosovom a Srbskom sú, tak Srbsko chce byť členom Európskej únie. Ano. Európska únia jednoznačne povedala, môžeme o tom rozprávať, ale vy si musíte vysporiadať vaše problémy, ano, s Kosovom, inak nemáme sa o čom rozprávať. No. Čiže znamená to, že by sa to predsa len aj na základe toho, čo hovorí, že už tam nejaký ten dialog po tých 10 rokoch aj na tých oficiálnych najvyšších úrovniach vzniká, je teda nejaká výhliadka, že krajiny ako Slovensko by už nemuseli takto emotívne s nimi mávať takéto témy? No, je tam hlavne výhliadka v tom zmysle, že Srbi chápu, vnútorne to chápu aj Srbi, že Kosovo stratili. Kosovo stratili. Čiže už sa nečaká, vinou, hej, že už sa vráti vinou, sa ku nám. Toto už ani oni nečakajú. Vinou genocídnej politiky Slobodana Miloševiča. Jednoznačne, keby tú politiku nemali, tak ho nestratia. Nikto im nevezme. Dobre, ale žiaden Srb už dnes nečaká, že sa mu Kosovo vráti, hej? No určite, že čakajú, ale... Teraz sa nechcem zamotávať do tých úvah, že čo by znamenal návrat Kosova do Srbska, lebo neviem si to, ani Srbi si to nevedia predstaviť. Dobre, tak teraz nedávno daj tomu pointu, bol nemecký minister zahraničia Zigmar Gabriel, sa stretol aj s kosovským premiérom Haradinajom, aj so srbským vlastne prezidentom Aleksandrom Vučičom a jednoznačne Zigmar Gabriel vyhlásil, že Srbsko musí si usporiadať vzťahy s Kosovom, inak nevstúpi do Európskej únie. Na čo ale dnešní Srbi odpovedajú, že tak teda nebudú sa radšej uchádzať o vstup do únie, fakt, ako by mali uznať Kosovo. Údajne majú v zálohe nejaké riešenie, že aby ani, ako sa hovorí, aby aj vlk bol sýty a ovca ostala celá. Neviem si to celkom dobre predstaviť, ako čiastočne uznať nezávislé Kosovo, ale nechajme sa určite prekvapiť. Čo je dôležité, tak to už som ti spomínal, keď sme sa na tomto mieste stretli nedávno, keď sme sa rozprávali o území Bosny, že verím, že vojny ako také na Balkáne sa skončili. Dobre, ale že by sme videli nejaké jasné rozuzlenie, to tiež nie. Nie, ten príbeh ešte bude... Krátko, strednodobé. Niekoľko rokov to bude pokračovať. Dobre, no a ja verím, že medzi tým k nám ešte prídeš, aby sme mohli zasa hodnotiť to, ako sa to vyvíja, lebo či už si to priznať chceme alebo nie, je to posledná obrovská a nesmierne drastická krvá vojna na našom území, na území Európy, a toto isto nechceme, ešte aby sa to opakovalo. Ešte na východe Ukrajiny je naďalej pokračujúci konflikt. Tak, je to, no, tak to je zase ďalšia téma, k tomu sa môžeme vrátiť zase niekedy inokedy. Andrej Ban, známy slovenský fotoreportér, veľmi pekne ti ďakujem, Andrej, že si u nás bola, pekný deň ešte. Ja ďakujem za pozvanie, pekný deň. Dovidenia.